Zdravím všetkých, ja som Clay, neviem, ktorý je toto už diel, lebo my to pretáčame a trošku mám v tom úplný zmetok. Som tu zase s Poruchovičom ako v minulom dieli. Takže Čaute. nazdar, nazdar. Zase sek. No ja idem dokončiť toto jedno okno, Poruchovič ide dokončiť tamto druhé. No. Neviem, ako budem túto preskakovať. Nie, on ide vlastne začať nové okno, túto na boku. Takže dorobíme tých pár detailíkov, ktoré tu máme. A dúfam, že už budeme mať dokončenú túto časť tej veže. No, dokončenú asi mať nebudeme, lebo to je fakt na sakra dlho. Teraz budú, viem, že budú teraz také dve dlhé, vyšli také dve dlhé časti, neviem, možno som niekomu ulahodil, možno nie. Viem, že neboli moc zábavné, aspoň nemyslím si teda, tá jedna nebola teda moc zábavná, si myslím. To ale uvidíme. To uvidíme potom. Teda my to nevieme ešte, ale už to vieme, ale nevieme, lebo vlastne keď toto je tu, toto vyšlo, tak my sme to ešte nevedeli. Keď sme toto točili. Je to úplný, že zmetok. Ale nič, idem sa venovať tomuto druhému oknu. Ty tam môžeš zatiaľ vyťahnuť hento. Boha, to je tak vysoko? Zase je to tak vysoko, úplne som z toho na prašky, že to je tak vysoko. Musím chodiť jak nejaké hovno, chápeš, úplne šmejt. No ja si to tu chápeš, ja si to tu takto urobím. Ajde, že tam. No, super, super. Nevadí, bloky popadali na zem. Hm? Ale máme, budeme musieť to potom toto zaskliť, ty kokos, to ešte len bude šovka, neboj sa. No. To bude ešte šovka. Tak to hej. Ale už sa to rysuje celkom. Ah, jeden z tak som už minul. Tak, dobre, a tuto to vlastne ako je? Uha. Tu som 3 a tuto by mal som dať glowstone, že? Presne tak, áno. Presne tak. Dorite, teraz sa bojím normálne skočiť, až nedrbnem dolu. Normálne to je taká výška, ty kokos. Počkaj, idem ti pomôcť tam. Musím zbehnúť dolu. Nemáš ako preskočiť? Teraz stojím tam, takže toto pôjde ešte takto. A toto pôjde. Ty vole, ale to je brutál. Dá mi to sakra zabrať toto. Vieš čo? Ja normálne vríti kondičku z toho. Ten môj panak. Už sa mu nechce behať? Nie, bude mať svaly ako blázon. Aha, tu som vyskočil túto, toto trošku tiež vyťahnem. Toto chcem vydetailovať, toto nebude také okno, ako sme predpokladali, ale toto chcem vydetailovať. Oh, skoro som skočil vedľa, ty kokos. Čo si sa ohúkal? Počkaj, ja to vyťahnem hore a uvidíme ja, potom. To bude najrozumnejšie. Jasne, toto ide takto. Čo si sa ohúkal? Aj. Parada. To ide takto. Ako som vysoko, aha. Ešte trochu. To není ten tretí, ale to je ten druhý. Aha, teraz ja už som vlastne nastojím na tomto. Takže ešte jeden. No toto, že neviem. Počkaj, počkaj. Takto to má ísť. Ja som to, bol aký zmotaný som z toho. Ty si to asi zle urobil. 1, 2, 3, toto je 1, 2, 3, hej? 2, 2, teraz idú ku tebe tie bloky. Teraz ide ku mne jeden. Aj toto už idem teda, aha jasné, už viem, už. Si už na to prišiel? Hej, už som sa v tom našiel. Neurobil som tu zase ja chybu? Nie, tuto bude glowstone, tuto bude glowstone. Pozri na to, takto z boku. Tuto je nejaká chybička sa mi zdať. Čo som z toho zmagorený teraz už ja. Neviem, jak to vyzerá spredu, vieš? Ale viem, že tuto má ísť glowstone. Či hore má ísť glowstone? Hej, a tuto nemá byť ten blok, tento. Tuto dáme tiež preč ten blok. Vypadol, že? Dobre, super. A kde, hej? Hej, vypadol. A tuto má ísť toto, takto. No, dobre, už je to, dobre. Už je to OK, teraz idem dole. Hej, a toto musí ísť tiež preč, toto musí ísť tiež preč. No, sú tu tri rovnaké okna, není to boh vie čo teda. Ty vole, ja som skoro skočil dole, chápeš to? Kokos! Normálne mám nahnano v trenkách, ty kokos. A je to taký ten mini infarkt. No to je tak na hlavu, ty kokos. Ani mi nevrav. A tuto robíme také jedno mega okno, ktoré to tam... Alebo nie, tam dáme sa len jedno veľké okno? Nie, to nechcem. To bolo potom hnusné. Ja by som to normálne na dva zavrel a dva vydetailoval, ale nie som si tým istý celkom. Takto.
Počkaj, to čo je tu nak? Takto. Hej, takto to bude, takto, áno, paradička. Používam rovnaké detaily, ale možno nebudú rovnaké. Čo som to chcel? Jaj? 5 blokov. Ešte jedno, toto musím natiahnuť do hora. Ja ešte to vnútro, však jedno tam. Hej, aj tam potom dorobíme detaily. Neviem, ako je táto strana, či sme sa trafili, vieš, tá tvoja. Hej, oh fuck! Spadol si dolu? Nie, tu si, vidím ťa. No skoro, zachránil som to, održal som šip, neviem prečo som... Oh bože, to je... Mal si nahnanú, co? No. Čiže keďže ja stojím na jednom bloku, takže ešte jeden blok. Štatistiky, koľko už mám smrti. Hej, tuto to je chyba, tuto je nejaká chybička. Počkaj, tu je 2... 3... 3... Ja som z toho Maďar. Počet úmrtí 7. Hej, ty si si vyrešetoval štatistiky? Nie, ja to mám odtedy ako som, ako hrám od 1-8. 7 smrti, aj to iba... Aha. Na tomto posratom onom. No tuto to treba už iba vyťahnuť do hora a je to vyriešené. Tam chceš dať asi glowstone, čo? No už som dal. Ale ešte jeden ten slupik nám chýba. Ouuu! Si zalietal teraz. Počkaj, teraz. Musím si potom prerátať, potom offscreen si prerátame to okno, že ako vydetailujeme detaily toho okna, ty kokos. Tududu, no tuto to treba vyťahnuť. Jau. Zajímavé, zajímavé. Ale nezobral som si... A zobral som si, dobre. Zobral som si. Tuto sú dva. Čiže teoreticky tuto pôjde, keď tuto pôjde sklo, tak tuto by som to mohol nejak takto urobiť. Nie, to sa mi neľubí. To čo som zase urobil za chujovinu? Ach, bože. Neviem, takto? Nie, takto to je. A ten tam som to ako vydetailoval, ja som to úplný Maďar. Ja sa to musím ísť normálne pozrieť. Skoro som spadol dole. Zasa? No, ty kokos, ani mi nehovor. Hej, a tuto budeme sa toto sklo a tuto porobiť všelijaké detailiky. Ale tu na to budem potrebovať iné veci. No, aj toto. Čo? Že sklo asi už ani nemáme. No, tak to je väčší prúser. To si budem musieť ísť prerátať, počkaj. Takže toto to je jedno donútra, tam... Aha! Už viem, čo nám tam chýba, glowstone. Kúpim piesok za železo. Hej. A kto teraz síce... Kým to niekto uvidí, to bude mať aj svoj piesok, ale tak aj tak, no. No jasné, tu je chybička, už som to našiel. Dobre. Vyhodilo ma zo servera. Super, takže tento diel je tým pádom ukončený. Tak ja sa s vami ľúčim. Čo? Aj Darak odišiel. Hej, Boh vie, čo to zase robí. Nevadí. Tak ja sa s vami ľúčim a uvidíme sa pri ďalšom dieli, keď tento diel skončil trošku fiaskom. Takže... Ak sa vám páčil, dajte nám like, ak nie, dajte nám dislike, ale môžete nás podporiť taktiež odberom. Takže my sa s vami lúčime, ja Poruchovič. Majte sa. A uvidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.